20-ka v úvodnom prípravnom zápase pred majstrovstvami sveta podľahla Nemcom 0-5. Aký je pohľad hlavného trénera na zápas? Tak, odohrali sme prvý z série troch zápasov a tento zápas nám opäť veľmi otvoril oči, na ktorých veciach potrebujeme zapracovať. Hra 5-5, boli sme lepší, boli sme dominantní. Opäť to bol súboj našich útočníkov alebo hráčov s nemeckým brankárom v sérii 33 v náš prospech proti 21. Kde sme zlyhali určite, tak to boli špeciálne situácie, to boli presilové hry, mali sme ich 5, nevyužili sme ani jednu a naopak v oslabeniach sme dostali 3 góly. Často sa stávalo, že pri tej útočnej snahe ste prepadali, čím to možno bolo, alebo ako ste videli tieto situácie? Tak, my sa snažíme trošku prerábať náš herný systém, kde samozrejme tie situácie ešte neboli úplne 100%, ale áno, je tam príliš veľa prečíslení, hlavne druhú tretinu bolo, kde v snahe skorovať sme robili veľa strát pukov v tých ofenzívnych činnostiach a z toho vznikali tie prečíslenia. V závere ste skúsili aj hru bez brankára za stavu 0-5 a nejakých 8 minút do konca. Ako ste boli spokojní možno s tým tlakom, ktorý si hráči vytvorili? Tak tlak tam bol, v podstate od tej polky zápasu už tam bol enormný tlak z našej strany a áno, hrali sme presilovú hru 5-4, stiahli sme 8 minút do konca brankára, chceli sme s tým zápasom niečo urobiť, chytiť sa na nejakom momente, pretože tých vyložených šancí tam bolo naozaj veľa a toto mohol byť nejaký impuls, ale bohužiaľ. Chýbali dnes v zostave hráči ako Filip Mešer, Samo Honzek alebo Šimon Nemec, ktorý dorazil v priebehu zápasu. Môžeme očakávať, že naskočia do zápasu s Kanadou? Tak, tí prví dvaja menovaní určite a Šimon len dnes priletel, takže s ním sa ešte budeme baviť, ako sa cíti a kedy ho použijeme, samozrejme. Takže uvidíme, nechajme, my si shodnotíme tento zápas, ktorý sa odohral dnes a pripravíme sa na Kanadu. Adam Sikora dnes nastúpil s kapitánskym C-čkom na hrudi, ale napokon je z toho prehra 0-5 s Nemcami, ako videl zápas kapitán. Tak prvne si vážim takúto príležitosť, že mi dali tréneri nosiť to C-čko na hrudi. Je to pre mňa obrovská česť. Prvýkrát v živote som mal takúto možnosť, čiže veľmi si to vážim. Ale samozrejme ten výsledok odpovedá to, že sme prehrali, čiže nemôžeme byť spokojní s tým, že sme predvedli na ľade. Určite myslím, že boli tam aj šance samozrejme, ale ten výsledok a samotný výkon nebol určite dobrý a musíme sa z toho poučiť. Je to len príprava. A teraz máme na to ešte ďalšie dva prípravné zápasy, aby sme sa pripravili na ten samotný turnaj a verím, že to zlepšíme. V čom si videl také najväčšie medzery v slovenskej hre? Tak určite tá disciplína. Mali sme 5 minútovú oslabovku, potom následne 5-3, čo sme dostali, myslím, 2 góly. Čiže to nás tak trošku položilo. Bolo tam samozrejme aj veľa dobrých vecí, ale myslím, že tá disciplína a tá obetavosť možno to tým nám chýbala určite, si myslím, z môjho pohľadu. Mali ste aj viacero breakov, samostatných nájazdov, viacero aj presiloviek. Čo chýbalo v tej koncovke? Možno trošku šťastička a takisto aj musíme zlepšiť tú koncovku, ale sú to len prípravné zápasy, takže radšej nech to nepadne teraz ako v samotnom turnaji, čiže veríme, že sa to zlepší. Hlavne na tých tréningoch musíme dať góly a teší sa z toho aj na tréningu a veríme, že to zlepšíme. Čaká vás v ďalšom prípravnom zápase Kanada v Monctone vo väčšej hale. Čo očakávaš od tohto zápasu? Tak určite myslím, že diametrálne odlišný zápas to bude, určite Kanadania sú, myslím, že o 2 levely, ak nie 3, možno lepšie od Nemcov, čiže bude to určite ťažší zápas ako tento, si myslím, a musíme sa na to pripraviť, hrať tímov a to je jediná cesta, ako sme zdolať Kanadianom. V úvodnom prípravnom zápase slovenská 20-ka podľahla Nemcom 0-5, ako videl zápas Libor Nemec? Tak zápas sa nevyvíjal podľa našich predstav, keď mali sme tam dobré momenty, ale myslím si, že dneska sme doplatili na efektivitu a našu nedisciplinovanosť, keďže sme mali až veľmi veľa faulov. A mali sme tam kopec šanci, ale to musíme do turnaja zlepšiť a využiť. Nemci boli mimoriadne efektívni. V čom inom ešte boli taký nepríjemný pre vás? Tak ja si myslím, že Nemci boli fyzicky dobre na tom. Hrali do tela a dohrávali tie súboje. Takže to nám robilo z začiatku problémy, ale myslím si, že potom, ak sme sa dostali do tej rýchlosti, tak sa s nimi dalo hrať, akurát sme nevedeli dať gól. V čom si videl problém možno v tej koncovke, hlavne v tretej tretine, tam bolo obrovské množstvo šancí? Tak samozrejme, kvalita brankára bola určite vysoká, ale ja si myslím, že moc sme ustrieľali na tú lapačkovú stranu a musíme sa z toho poučiť. Také šance mali sme tam zo pár breakov, čiže toto musíme určite do budúcna využívať a zlepšiť. Čaká vás v ďalšom prípravnom zápase Kanada, kde sa dá asi očakávať iný obraz hry, kde super asi bude viac tvoriť. Čo od toho očakávaš? Tak samozrejme Kanada majstri sveta, čiže to bude určite ten najvyšší možný level rýchlosti a ja si myslím, že takýto zápas nás môže skvele preveriť do turnaja a ja sa osobne na to teším.